Miro je legenda, je ikona slovenského futbalu, trnavského futbalu. Samozrejme, že úžasný návrat pred tými dvomi rokmi v tej výbornej sezóne, keď Trnava hrala o titul. Minulý rok úplne diametrálny rozdiel, čiže tam sa hralo do posledného kola o záchranu a teda tento rok prebudované mužstvo. Miro prakticky mal končiť podľa odchádzajúcich trénerov a vedenia už teraz v lete. Ja som sa s ním porozprával, bol som presvedčený, že tá Miro nám pomôže, čo si myslím, že by nám aj pomohol, lenže momentálne Trnava je vo fáze budovania mužstva, hráme naozaj, chceme hrať teda agresívny, rýchly futbal s rýchlou prechodovou fázou a jednoducho tie výsledky, alebo teda Miro si to nezaslúži, keď ja ho postavím na Mijave a poviem príklad aj teraz v Ružomberku, kde vlastne športová vec samozrejme je vec, ktorá môže byť raz hore, raz dole a teda ako som povedal aj cez médiá do športu, Miro si nezaslúži, aby široká verejnosť ho odsudzovala a prakticky v tomto prípade sme sa rozhodli, že bude lepšie, keď Miro prejde do štruktúru klubu, klubového manažmentu, ako keby mal skončiť jak nejaký hráč, ktorý absolútne nikdy nič neodohral, nejaký priemerný hráč, takže z toho pohľadu sme sa rozhodli, že Miro pôjde do štruktúr klubu. Vy ste doposiaľ zastávali, alebo ešte stále zastávate tú funkciu športového riaditeľa. Aká je vaša predstava o spolupráci, keď nastúpi Miro Karhan na túto pozíciu? Tak ja ho oboznámim, pretože naozaj to bol hektické obdobie. Teraz od leta vlastne sa robilo všetko za pochodu. Vymenil sa celý manažment, odišlo 16 hráčov, čo nebolo jednoduché. Prišlo nejakých 7-8 nových hráčov, čiže to mužstvo sa buduje a naozaj sklbiť funkciu aj športového riaditeľa, starať sa o nejaké prestupy, to je milión vecí okolo toho, takže aj o tréningový proces je veľmi náročný a ja som rád, že Miro na to pristúpil. Jasne, on bude presne vedieť do toho 1.9. tie jeho úlohy a myslím si, že tam zapasuje. Futbal miluje, je fundovaný na to, je inteligentný, ovláda jazyky, ako som povedal, takže ja si myslím, že čo bude treba robiť, tak on to zvládne. Do Senice odchádza na hosťovanie Michal Habánek. Ako vnímate tento presun? Tak samozrejme máme silnú juniorku, silný, šikovný chlapci mladí, ale keď príde ponuka z prvej ligy, Habánek bol potom v zápase Senici, myslím, keď tam Trnava prehrala, bol preradený do dorastu, ktorý hral o záchranu, chodil pomáhať do dorastu, chodil do juniorky, prešiel ťažkým obdobím, prakticky nenastúpil do letnej prípravy. Tam hral, myslím, že aj tá 19. Alin Round hrala, takže Mišo jednoducho stal v juniorke a keď prišla tá ponuka z Senice, ja som rád, nech ide, nech vyskúša, možno sa reštartuje, čiže dokonca jesene je tam. Tam sa im zranil ten brazilský obranca Cristofao, takže ja som zvedal, jak sa mu bude dariť. Bodaj by hrával, ale aj keby nehrával, je to zase pre no malá zmena. Bude trénovať s ligovým klubom, uvidí nové prostredie a ja si želám teda, aby sa reštartoval, robia to tak kluby s mladými chalanmi, ktorí momentálne nemá miesto v prvom mužstve, takže ešte raz hovorím, ja som rád, nech sa Miškovi darí a veľmi rád ho privítam naspäť v inej forme v zime. Pešovský nepribudol do týmu, Pešovský sa pripravuje s juniorkou, ale chlapec chce, prakticky sa hlási do každého tréningu, tréning dvojfázov, alebo má zlomenú nohu, čo sa mi páči. Vlastne taký prístup by mali mať všetci hráči z juniorky, aj ich tu rád privítam v voľnom čase. A dneska majú kondičný tréning, pretože je to o robote, o práci a keď budú dennodenne dobre tvrdo pracovať, tak voľa čo z nich bude, pretože v tomto Trnava má rezervy. Čaká v sobotu náročný súper Žilina, ktorá sa postupne po nevydarenej sezóne minuloročnej dvíha. Čo čakáte od tohto zápasu? Tak ja očakávam hlavne dobrý futbal. My hráme dobrý futbal, Trnava hrá dobrý futbal. Momentálne aj tie obrany sú na tom rovnako. Žilina robí obrovské chyby, dostala 4 góly doma, ale aspoň remizovala v Bystrici, keď vyhrávala 3-1.
Ja si myslím, že bude dobrý futbal a ja verím s dobrým koncom pre nás.